Vážení priatelia, nemôžem nezareagovať na situáciu a udalosti posledných dní, v rámci ktorých sa nám tu šíri toxikomania. Pán Truban sa priznal pod ťarchou dôkazov, že drogoval. Potom to sa snažil zľahčiť iba jedným jointom. Keď mu to nevyšlo, tak to akože oľutoval. Myslím si, že ide tu oveľa viacej ako o mediálne hry. Ide totiž len a len o naše deti. Ide o naše rodiny. Ide o našu budúcu generáciu. Že by budúci premiér propagoval drogy, to je nepredstaviteľné. Máme na to osobitnú skutkovú podstatu trestného činu. Okrem tejto, pokiaľ ide o šírenie toxikomanie, je aj skutková podstata ohrozovania mravnej výchovy mládeže. Myslím si, že pokiaľ generálny prokurátor Čižnár a špeciálny prokurátor Kovačík nekonajú, hoci by konať mali, bude potrebné, aby som mu poslal link z tohto videa a to aj urobím, pretože nie je mi ľahostajný osud našich detí. V tejto spojitosti ešte jedna myšlienka. Pre mňa je nepredstaviteľné, aby šéf akože kresťanskej strany rokoval s narkomanom. No, ja neviem, či to je v zhode s kresťanskou ideológiou a s kresťanskou rodinou, ktorá je nosným pilierom kresťanskej ideológie.